Vážení priatelia a fanúšikovia, pozdravujem vás. Minister spravodlivosti Gábor Gál na mňa ako na volebného lídra strany Vlas podal návrh na disciplinárne konanie. Moje angažovanie sa v boji za navrátenie našej vlasti do rúk ľudí a môj boj proti politickej kaste, ktorá nám ukradla štát, je údajne v rozpore so zákonnou povinnosťou sudcu. Toto podanie má niekoľko zaujímavých črt. Poprvé, je veľmi zaujímavé, kto a prečo ho podáva. Po druhé, je veľavravné, že minister Gál navrhuje moje disciplinárne stíhanie, ale nevadia mu sudcovia, ktorí sú pokrk namočení v kočnej riade. A nič nemá ani proti ostatným sudcom, ktorí porušili zákon. A po tretie, minister sa opiera o zjavne neústavnú zákonnú normu. Neznalosť ústavy je v prípade ministra spravodlivosti škandalózna. Keďže však ide o Gála, je to samozrejmý a nijaký neprekvapujúci jav. Gál je síce povolaním advokát, ale je to advokát, ktorý sa nezaujíma o zákonnosť. Jemu vždy ide o to, ako z medzier medzi zákonmi vytrieskať čo najviac pre seba a svoju peňaženku. A pre svoje bankové konto toho Gál dokáže vytrieskať naozaj veľa. Veď je to jeden z najbohatších advokátov na Slovensku a patrí k najbohatším slovenským politikom, pričom zázračne bohatol aj ako člen vlády. Keby sa niekomu z vás podarilo zarobiť 850 tisíc eur za jeden rok, kedy, komu? Nedokázali ste to nikdy za celý život. Tak potom sa ale opýtajte ministra Gála ako na to. Možno sa s vami podeli o dobré rady. Ale poďme po poriadku. Poprvé, kto je Gábor Gál? Človek, ktorého advokátska kancelária závratne zbohatla práve v čase, keď bol ministrom. Pýtate sa, z čoho? Gál nechce prezradiť svojich klientov. Asi vie prečo. Choďte sa ale pozrieť do Galanty a pýtajte sa miestnych ľudí. Povedia vám, že Gál a jeho rodina vlastní v Galante množstvo pozemkov, ku ktorým sa zrejme nedostal za plat poslanca. Že? To asi je každému jasné. Jeho manželka Zuzana je spolumajiteľkou obrovského developerského projektu v Galante. Projekt sa volá Richtárske pole. Kto je jej spoločník a partner v podnikaní? Je to galánsky akože podnikateľ, ktorý sa s daňovým úradom, čiže so Slovenskou republikou, sporí o takmer 400 tisíc eur. Toto nebráni Galovi byť ministrom spravodlivosti. To nevadí premiérovi Pellegrinimu. To naozaj nevidia očividný konflikt záujmov, keď minister spravodlivosti môže veľmi účinne pomáhať spoločníkovi svojej manželky. Mimochodom, viete, kto je manželka Gálová? Bývalá učiteľka na základnej škole v Galante. Koľko učiteľov a učiteľiek si zarobí na to, aby sa stali spolumajiteľmi mnohomilionového developerského projektu? Na to naozaj netreba odpovedať. Všakže. Ale poďme ďalej. Gábor Gál zastupoval firmu, ktorá je podozrivá z daňových podvodov. Viete o tom, že Bašternák a Kočnár majú prsty v obrovských daňových podvodov? Asi to viete. Tak a teraz si povedzme, že firma, ktorej pomáhal Gál ako advokát, je podozrivá z podvodu, ktorý je dvakrát väčší ako podvody Bašternáka a Kočnera dokopy. Ani toto nie je konflikt záujmov pre pána Bugára a Pellegriniho. Ani toto nie je na prekážku, aby bol Gál ministrom. Politická strana Vlas urobí koniec rozkradaniu štátu. Strana Vlas znemožní politickej kaste zneužívať svoje politické postavenie na obohacovanie a na krytie svojich kšeftov. Gábor Gál to vie. Tento pozemkový mafián
a daňový kšeftár toho času, žiaľ, zamestnaný ako minister, ma chce svojim disciplinárnym stíhaním zastrašiť. Bojí sa, že príde o svoje podvodné peniaze a že už nebude sedieť v ministerskej kancelárii, ale možno niekde úplne inde. Dostávame sa k druhému bodu, teda k tomu, že Gál síce chce stíhať dňa, ale tých sudcov, ktorí sú dnes namočení ako hlavné figurky v Kočneriáde a aj ostatných sudcov, ktorí porušili zákon, necháva na pokoji. Pamätáte sa na nedávny policajný zásah a záťah na zločincov medzi sudcami? Boli im zhabané telefóny. Viete o sudkyni Maruniakovej? A vie sa to, u ktorej Jankovská vybavila, aby rozhodla prospech Kočnera. A čo sudca Sklenka, ktorý je tiež až po uši v kočnerovskom bahne a tiež je momentálne bez telefónu, lebo mu ho zobrali policajti. Sklenku nechala riadiť súd pani Žitňanská, predchodkyňa pana Gála. No a títo ľudia Gálovi nevadia. A mimochodom, Jankovská nie je Kočnerová opička, je to Gálová opička. Je to jeho štátna tajomnička, najbližšia spolupáchateľka, prepáčte, spolupracovnička na ministerstve spravodlivosti. Je veľa vravné, že postihovať ju chce až teraz. Kde bol tento strážca spravodlivosti doteraz? No a čo taký podpredseda ústavného súdu Szigety, falšovateľ súdnej zapisnice? Jeho netreba trestne stíhať, pán minister? Pán minister Gál, vy ste ho vybrali na ústavný súd. Pán minister Gál, ako sa má váš osobný priateľ, starosta Dora, obvinený z objednávky troch vražd, toho času vo väzbe, s ktorým máte veľa spoločných fotografií a úplne intimných, dôverných? A k tomuto pozemkovému mafiánovi a daňovému kšeftárovi Gálovi nevadia trestne stíhaní sudcovia alebo sudcovia namočení v Kočneriáde, ale vadí mu volebný líder strany Vlas. Je to dôkaz toho, že Gál proti mne postupuje účelovo, hľada spôsob, ako ma zlikvidovať pred voľbami. Je to čiste politické šikanovanie a prenasledovanie. Taká je pravda. Dostávame sa k tretiemu bodu. A tým je, že minister sa opiera o zjavne neústavný zákon Lex Harabin. To je zákon, ktorý sudcom zakazuje politickú činnosť a bol prijatý výlučne kvôli mojej osobe. Je to bez akýchkoľvek pochybností protiústavný zákon, lebo je diskriminačný. V zákaze politickej činnosti diskriminuje sudcov, ale prokurátorom, policajtom, notárom alebo exekútorom politickú činnosť nezakazuje. Ak minister spravodlivosti nerozozná zjavne neústavný zákon, je to smutné vysvedčenie nízkej úrovni riadenia štátu u nás. Na druhej strane minister Gál zjavne nemal čas na štúdium ústavy, keďže svoju energiu a vedomosti venoval bohatnutiu, kšeftom s daňovými podvodníkmi a pomáhal svojej manželke vypracovať sa z učiteľky na pozemkovú magnátku. A ani v tomto prípade nemá minister rovnaký meter. Prečo nestíha sudcov ako Paluda, Klimen, Bertotijová alebo Čimo, ktorí podpísali politickú petíciu za zrušenie amnestie na objednávku politických strán, alebo sudcov, ktorí sa verejne angažujú v združení za otvorenú justíciu, ktorá je riadená americkou ambasádou, je to politická organizácia, lebo v jej riadiacich orgánoch je pán Butora. Odpoveď je jasná. Ide o účelové stíhanie strany Vlasť a jej lídra Harabina. Gál sa ma bojí, že ako volebný líder strany Vlasť mu už nedovolím kšeftovať a bohatnúť. Preto ma chce stíhať Gábor Gál, tento pozemkový mafián a daňový kšeftár toho času, žiaľ, zamestnaný ako minister
ma chce svojim disciplinárnym stíhaním zastrašiť. Bojí sa, že príde o svoje podvodné peniaze a že už nebude sedieť v ministerskej kancelárii. Tak ako som to hovoril už v predchádzajúcej časti. Možno niekde inde, úplne inde. Je to pokus o politickú likvidáciu človeka s iným názorom na spravovanie štátu. Môj názor je, že nikto nesmie kradnúť. A politici zvlášť. Gál sa ma preto bojí, lebo vie, že strana vlast zmení Slovensko zo skorumpovaného štátu vo vlastníctve politickej kasty na vlast, ktorej právo a spravodlivosť platia pre všetkých rovnako. Padni komu padni. A preto ma chce zlikvidovať. Veľmi to pripomína dobu, keď boli v 50. rokov ľudia likvidovaní za názor. Dnes sa politická kasta tiež snaží likvidovať ľudí, lebo sa bojí, že príde o kšefty. Ale mňa nezastrašia. A už vôbec nie pán Gál. Slovensko, naša vlast, mi stojí za to, aby som bojoval s Gálom a jemu podobnými pozemkovými mafiánmi a daňovými kšeftármi.